Milí učitelia, v prvom rade sa vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, ako zvládate toto náročné obdobie. Viem, že často idete až nad rámec svojich možností. Viem, že vaša kreativita a vynaliezavosť v týchto časoch pracuje na plné obrátky. A za to vám ďakujem. Aj práve preto robíme na ministerstve všetko preto, aby ste boli chránení čo najskôr. V spolupráci s ministerstvom zdravotníctva sa nám podarilo dohodnúť vaše prioritné očkovanie. Aj to si však vyžaduje čas a postupnosť. Napriek tomu, že mojou snahou je vás ochrániť všetkých a hneď, musíme byť trpezliví a čakať na to, ako sa darí vakcínu vyrábať. Prvé dávky vakcíny AstraZeneca prišli na Slovensko len per, pred pár dňami a už sa nimi budete očkovať. Dostali ste prioritu. Takto postupne ochránime vo viacerých fázach vás všetkých, ktorí pracujete v školách a školských zariadeniach. Link na registráciu bude zasielaný riaditeľom škôl postupne, ho následne budú rozosielať svojim zamestnancom. Školy a učitelia sú z dôvodu obmedzených očkovacích kapacít pozývaní na prihlasovanie postupne. Opakujem, nemusíme sa báť, alebo nemusíte sa báť, myslíme na každého. Prosím vás preto o dodržanie postupnosti. V tej prvej fázi o registráciu zamestnancov do 55 rokov vrátane z týchto skupín. Pedagogickí zamestnanci materských škôl, pedagogickí zamestnanci špeciálnych materských škôl, pedagogickí zamestnanci zabezpečujúci výučbu na prvom stupni základnej školy alebo v školskom klube detí, pedagogickí zamestnanci na špeciálnych základných školách, pedagogickí zamestnanci na stredných školách pre žiakov so zdravotným nevýhodnením, praktických školách alebo odborných učilištiach, pedagogickí zamestnanci zabezpečujúci výučbu končiacich ročníkov v stredných školách. Zopár so informácií do kategórie pedagogický zamestnanie zabezpečujúci výučbu na prvom stupni základnej školy. Radíme aj asistentov učiteľov, špeciálnych pedagógov a vychovávateľov. A všetci títo sa budú očkovať už od tejto soboty. To sa týkalo zamestnancov do 55 rokov. Teraz si povedzme, čo sa týka zamestnancov nad 55 rokov. Prihlasovanie kolegov z vyššie uvedených skupín, ktorí majú viac ako 55 rokov, bude umožnené najneskôr od soboty 13. februára a následne sa budú očkovať od pondelka. Podrobnejšie informácie dostanú všetci riaditeľi a mailom, a následne ich budeme zverejňovať aj na facebookových stránkach. Ako som už povedal, toto je len prvá fáza. Postupne budeme spúšťať ďalšie tak, aby sa zaočkoval každý, kto bude mať o to záujem. Táto prvá fáza by mala trvať najbližšie 3 týždne a následne sa budú identifikovať ďalšie skupiny zamestnancov. S pribúdajúcim počtom vakcín v ďalších fázach budú na očkovanie pozývané ďalšie skupiny pedagogických, odborných a nepedagogických zamestnancov škôl a školských zariadení. Prosím vás, buďte trpezliví a hlavne zdraví. Ešte raz vám ďakujem za vašu prácu.